Obec Topolnica sa nachádza na úrodnej Trnavskej rovine v strednej nive Váhu a je obklopená úrodnou rovinou s lužnými pôdami. Patrí do okresu Galanta. Cez obec vedie hlavná železničná trať Štúrovo-Bratislava. Obec Topolnica patrí do miestnej akčnej skupiny Dudváh. Je to občianske združenie, ktoré vzniklo v roku 2008 s cieľom podporovať regionálny rozvoj na území mikroregiónu Dudváh. Pôsobí na Podunajskej nížine v Trnavskom samosprávnom kraji, konkrétne v obciach ako Veľká Mača, Dolná Streda, Kajal a ďalších. My sa dnes prejdeme po obci Topolnica. Skôr ako sa vydáme do ulic obce, tak si povieme niečo z histórie. Prvá písomná zmienka o obci je doložená v Zoborskej listine z roku 1113 ako narias. Názov obce sa odvodzuje z maďarského slova ňaerfa topoľ. V 16. storočí sa vyskytuje v spojení tóž ňáras jazerná Topolnica. Obec patrila zemepánskym rodinám Mérejovcom, Balasijovcom, Baraniajovcom a časť panstvu Hody už od 13. storočia. K obci Topolnica patrí aj osada Pálovce, ktorá bola súčasťou šintavského panstva. Osada do roku 1955 patrila k Matuškovu. Občianska a technická vybavenosť obce je na uspokojujúcej úrovni. O chod obce sa stará zastupiteľstvo obecného úradu. V obci nechýba základná škola s vyučovacím jazykom slovenským, materská škola s vyučovacím jazykom slovenským, školský klub detí a školská jedáleň. Tovar si môžu obyvatelia nakúpiť v predajni potravinárskeho tovaru a posedieť si v pohostinskom odbytovom stredisku. V obci pôsobia viaceré organizácie, medzi ktoré patria Krajšia Topolnica, Young Boys Topolnica, Klub seniorov, Športový strelecký zväz, Futbalový oddiel Topolnica, Zväz zdravotne znevýhodnených a Kalach Slovakia. V obci neposkytuje svoje služby žiaden lekár a nenachádza sa tu ani lekáreň. Občania využívajú zdravotnícke služby v okolitých obciach a dochádzajú za zdravotnou starostlivosťou do mesta Galanta. Sociálnu starostlivosť zabezpečuje obec v rámci opatrovateľskej služby. Rímskokatolícky kostol svätého Štefana Kráľa bol postavený v druhej polovici 18. storočia na staršom základe. Jednoloďový priestor s novou segmentovo zakončenou svätyňou krytou valenou klenbou. V lodi kostola je rovný strop. Fasády objektu sú členené lizenami a polkruhovými zakončenými oknami, hlavná uličná fasáda je ukončená murovaným štítom. Veža kostola členená zvukovými otvormi je zakončená ihlanovou strechou. Prícestný kamenný kríž z roku 1817 so sochou ukrižovaného Krista a pod ním so sochou Panny Márie je na hlavnej ceste v obci a stojí pri kostole pred školou. Prícestné kríže sú ešte i dnes symbolom náboženskej viery i materiálnym vyjadrením emócií a duchovného života. Stále slúžia veriacim ako modlitebné miesta. Socha svätého Jána Nepomuckého klasicistická prícestná kamenná socha svätca pochádza z roku 1841. Socha svätého Floriána kamenná socha svätca stojí na štvorbokom pilieri s profilovanou rímsou osadenou na odstupňovanom podstavci. Na čelnej strane je nápisová tabuľa a datovanie rok 1808. Starší cintorín, dnes dosť zarastený a už neudržiavaný, sa nachádza západne asi pol kilometra za obcov. Zachovaný hlavný kríž je z roku 1887 a stále je dominantný, ale už len nad troskami cintorína. Cintorín rozlohou nie je malý a stále je tu dosť náhrobných kameňov a hrobov v rôznom štádiu poškodenia. Nedávno zrekonštruovaný kríž stojí blízko vchodu na nový cintorín. Je to kamenný kríž na betónovom podstavci s kovovým korpusom a Kristovou hlavou. Je venovaný padlým vo svetovej vojne. Dali ho postaviť John White a jeho manželka Eleonora Varga v roku 1934.
Kríž zosnulých hrdinov bol postavený na cintoríne v roku 1989. Obec plánuje vybudovanie cyklotrasy a náučného chodníka. Potrebný je rozvoj služieb v oblasti turizmu a cestovného ruchu, turistiky a agroturistiky. Je potrebné zlepšiť poskytovanie informácií na verejných tabuliach, tvorbu a vydanie propagačných materiálov pre obyvateľov a aktualizácia web stránky a rozbehnúť aj distribúciu obecných novín. Víziou obce Topolnica do roku 2030 je hospodársky a sociálne vyspelé spoločenstvo obyvateľov so zabezpečenou infraštruktúrou a vybavením, s rozvinutými službami pre všetky vekové kategórie, s kultúrno-spoločenskými a športovými aktivitami.